Ahojte kamaráti. Ahoj. Tak my už cestujeme na náš koncert v rámci turné Pacipať s deťom. A kam? Do Považskej Bystrice, Kinomier. O koľkej? O 17. hodine tam budeme. A ide s nami aj Peťo Bubeník, kde tu je. Ide s nami aj Bea. A ide s nami aj taký Tojo kameraman. Juhu, tešíme Ahoj. Sa, vidíme sa, čau. Toto úplne nezdá sa. Darujem vám telefón. Čo má taký krásny tón? Keď telefón zazvoní, všetkým všetko vyplní. Nech je Peter princeznička taká, čo má biele líčka. Nech ho kuko nehnevá, nech sa radšej usmieva. Paťa, nech je černokňažník, čo má veľký čierny dážnik. Nech je všetko presne tak, alebo lekvár rada, nech je Paťa valibuk, čo vyvalí každý buk. Nech je Peťo snehulienka v drieku ako prútik tenká. Nech je všetko presne tak, alebo aj naopak. Pípa, pípa, pa, paci, pa, zamrá. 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 Dupe, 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 takto dupe slon. Dupe, dupe slon. Dneska super, dneska super. Dneska sme konečne dali ten set tak, jak sme chceli, lebo nám to... Trošku sme to formovali, to predstavenie, a dnes sme to vyformulovali tak, že je to úplne, že top! Konečne sa nám to podarilo aj časovo, že to má presne tých 53 minút, ako sme chceli. Aj záver, aj úvod, všetko sedí, všetko šlape, čiže ten koncert, to vystúpenie je fakt super teraz. Ja som veľmi spokojný a veľmi šťastný, že sa to dneska takto podarilo, lebo to bolo prvýkrát takto zahraté, ako sme si to predstavovali. Máme to. Super to bolo. Paráda to bola. Žurka, zabava. Uhú!